Som šťastný, že si tu, detektív. Plnú sústrasť. Viem, že si bol blízky. A tu je náš hrdina večer. Viete, kto som? Plutarch, som rád, že vás konečne spoznávam. Poznali ste môjho kamaráta Jusa. Lepšie než každý. Bol len 58 rokov starý. Bol len chlapec. Stretol som ho v 1960. Hneď po voľbách. On vždycky rozprával o tom, že ako by sme mohli dostať toho Skulrisina. Mali by ste nájsť vaše miesto, pán Plutarch. O, áno, potrebujem si sadnúť. Pohreby sú absolútna strata peňazí. Ako vojna. Ak som ja nemohol zabiť svojho brata, čakal som, že Boh by to urobil za mňa. Nie som bližšie k porazeniu Redmonda o nič viac ako pred 100 rokmi. Zavolaj diabla a on sa ukáže. Vedel som, že tu cítim niečo mŕtve. Len som prišiel dať svoju úprimnú sústrasť, Plutarch. Debiliny, čo robil môj kamarát v tvojom komplexe, Redmond? Neviem, o čom to hovoríš. On bol ako brat, ktorého som nikdy nemal. Zabil si ho, priznaj to. Ďakujem, že ste prišli. Sme tu, aby sme si uctili spomienku Jusa Archibalda. A jeho strata, som si istý, nás všetkých šokovala. Jus sa staral o Bildersley dlhšie, než si pamätá. A aj keď je preč, nemôžeme zabudnúť, koľko obetoval na túto firmu. Po všetkých chválach by ste chceli vedieť, čo sa mu stalo. Ako ste si vedomí, Jus bol nedávno unesený z jeho domu nejakým fanatickým podzemným kultom. Ale záchranná operácia sa zvrtla. A kým ja a môj kolega sme dokázali uniknúť, Jus zomrel. Tu môj kolega vysvetlí, čo sa stalo. Ospravedlňujem sa. Jus Archibald bol zavraždený. Týmto mužom bývalý doktor Fritz Ludwig, jeden z našich vlastných mužov. Schizofrenický psychopat, ktorý bol závislý na jeho vlastných liekoch. Tiež bol závislý na jeho vlastných pacientoch. Tento chlapec zmizol od 1. oktobrovej noci. Jeho matka bola nájdená sťatá s pilou. Dobrý Bože. Ja len ilustrujem, že tento muž bol schopný únesu a vraždy. Ako sme mohli toto dovoliť? Archibald je mŕtvý, lebo my sme ho sklamali. Zabil si ho. Pardon, čo? Zabil si toho bastarda, alebo nie? Nie, ten zbabalac si zobral vlastný život. Nevysloviteľné zločiny. Tento neveriteľný akt krutosti v našej vlastnej firme nezostane nepotrestaný. Keďže Archibald je mŕtvy a na naplnenie jeho vôle, ja zoberiem jeho miesto ako predseda jeho predstaviteľstva, aby som skončil túto korupciu a zradu raz a navždy. Dostaňte ma stadiaľ!
ho ujsť. Nedokážeš ísť rýchlejšie? Pedál je na podlahe, pane. Strieľajú na nás, ignorujú červené svetlá. Na čo vôbec sú? Dávaj pozor! Moc mi... Chlape, nezabij ma. Hej, zdvihni ruky hore. Hej! Sheriff! Dobrý Bože, ja som vyhral. Ja som ťa prežil, bratče. Ja som posledný men, čo žije. Vypadáš stratený, cudzinec. Som. Kam smeruješ? Neviem. Najbližšie miesto je po ceste. To nie je, kde idem. Takže kde ideš? Máte telefón? Nie. Asi budem chorý. Záchody sú vzadu. God help mir.
Čau, Dok.